My sme už viackrát deklarovali úspech v tom, že sa zvolen spolu s Danuk LNG spoločnosťou sa v minulosti spojili a robili testovanie autobusu na skvapalnený plyn v prevádzke mestskej hromadnej doprave, čiže majú nejaké skúsenosti a na základe tých skúseností sa prihlásili a požiadali o zapojenie do testovania autobusov vo väčšom meradle s tým, že už toto testovanie má veľmi výrazný dopad na ekonomiku mesta a na budúcnosť obyvateľov, čo do možno kvality cestovania, zvýhodneného cestovania alebo lukratívnejší harmonogramu cestovania. Proste dáva to možnosť budúcemu vedeniu mesta vytvoriť pre ľudí vo zvolenie väčší komfort cestovania, pretože na to budú peniaze. Takže to je tak úvodom. Projekt spočíva v tom, že zhruba do mestskej pokladnice prinesie zníženie výdavkov v priebehu 6 rokov asi o 3 milióny eur. Časť z týchto peňazí pôjde na obstaranie 15 autobusov, ktoré by mali byť vykryté do výšky 20% obstarávacej ceny. A zvyšné peniaze budú slúžiť na vyfinancovanie prevádzkových nákladov, ktoré by mali predstavovať asi 85% celkových prevádzkových nákladov na tých 15 autobusov v priebehu 5 rokov. Čiže nám sa výrazne znížia výdavky na prevádzku a tým pádom mesto bude síce platiť ako keby tých 80% obstarávacích nákladov autobusov, ale vlastne sa zmestí do tej sumy, ktorú dnes máme na mestskú hromadnú dopravu v rozpočte vyčlenené. My dnes platíme zhruba 1 200 000 sadke zvolen za MHD, z toho asi 1 100 000 je čisto mestská hromadná doprava a 100 000 ešte splácame dlh z rokov 2005 až 2007, kde boli výrazné investície do mestskej hromadnej dopravy a ešte stále ich do budúceho roku splácame. Takže toto je nejaký úvod. My sme si pripravili pre vás, teda aj pre poslancov, taký prehľad, koľko by stáli výdavky na mestskú hromadnú dopravu mesto, keby si kupovalo autobusy z vlastných prostriedkov, alebo, a druhý graf, ten spodnejší, je, koľko bude platiť, keď sa aplikuje tento projekt do výdavkov mesta. Treba povedať, že toto nie sú náklady, toto sú skutočné platby, ktoré by mesto muselo realizovať, pretože mesto vykrýva rozdiel medzi príjmami, ktoré zaplatia cestujúci, keď sa prepravujú, a skutočnými výdavkami, ktoré má SAD zvolen na prevádzku mestskej hromadnej dopravy. Takže toto je rozdiel. Sú to skutočné finančné toky, ktoré by mesto muselo zaplatiť, alebo ktoré bude musieť zaplatiť v prípade dvoch alternatívach ju máte. Keď vidíte tú hornú líniu, tak tam vlastne sa ukazuje, že keby sme kúpili 15 autobusov nových a museli ich preplatiť v plnej výške sadke a nemali by sme dotácie na prevádzku, tak keby sa tieto autobusy odpisovali 6 rokov, myslím, tak by sme jeden rok vyleteli ešte až o 200 000 viac, ako platíme dnes. Na 1 400 000 ročne by sme museli splácať sadke, preukázanú stratu, lebo tam nám rapidne narastajú odpisy autobusov. Keď sa pozriete na ten spodný graf, ten vlastne deklaruje, čo nám to spraví, keď sa zavedie do prevádzky alebo bude prevádzka spolufinancovaná zo zdrojov Európskej únie. A tam vidíte, že nielenže neprekročíme terajší stav výdavkov, ktoré sú 1 200 000, ale pôjdeme nižšie a niekedy od roku 2020 rapidne klesneme s prevádzkou autobusov na až o na nejakých 500 000, necelých 500 000 eur. A tento trend by mal zostať trvalý,
až do doby, kým sa začnú znova vymieňať autobusy. Lebo v tom čase už nebudeme platiť žiadne odpisy, budeme vykrývať čisto len prevádzku, prevádzkové náklady, ako je pohonné hmoty, mzdy, opravy, údržba a podobne. Takže ten trend, ktorý priniesie tento projekt, je veľmi radikálny a dokáže mestu dať príležitosť veľkorysejšie zorganizovať mestskú hromadnú dopravu, ak nebude chcieť tie peniaze mesto dať na niečo iné. Ale myslím si, že v takomto prípade by si zaslúžili občania teda aj možno taký veľkorysejší harmonogram, alebo možno viac úľav a podobne. Bude mať na tom mesto priestor. Takže to tak v úvode, ja by som možno pánovi riaditeľovi dala slovo, lebo to je taký hlavná hybná sila tohto projektu a môžete sa tým pýtať. Ja by som zobral len tak na chvíľku slovo pani primátorka, to už má naštudované veľmi dobre, žije s tým a povedala v podstate 90% z tých vecí, ja by som doplnil tých 10%, čo je to, že sme v situácii, keď naozaj treba ten vozový park vymeniť, nakoľko sú to už v priemere neobnovené autobusy a ich priemerný vek má 28 rokov. Za 2 roky by padli už ako veteráni do tej kategórie. Tak asi je to najhorší, respektíve najhorší možno nie, na ono vyzerajú celkom pekne nafarbené, ale najstarší vozový park na Slovensku. Proste situácia je neudržateľná. Nie je to vina nikoho z vedenia ani minulého, ani súčasného, proste ten stav je taký. A dnes stojí mesto pred otázkou, ako to urobiť, aby enormne nestúpli náklady. Tak ako bolo povedané, klasický spôsob, že si to mesto zaplatí samé a že na to získa nejaké fondy, je znázornený na tom grafe, ktorý sme si povedali, že rozdiel je vidno. Zaujímavé je na tom to, že jav sa prejaví tie úspory až po niekoľkých rokoch, kde vlastne tie nové autobusy, ktoré budú mať v podstate vtedy 5 rokov, budú už to spísané, zaplatí ich ten projekt bruselský. A tým pádom vtedy, ako bolo povedané pani primátorkou, nastane priestor, kedy mesto bude môcť využiť situáciu buď na úľavy, alebo na zlepšenie kvality, alebo na čokoľvek. Tedy je to politika mestských poslancov. Nemyslím si, že by bolo vhodné, ak si to môžem dovoliť povedať za poslancov mestského zastupiteľstva, míňať vlastné peniaze, keď môžeme minúť nejaké cudzie zdroje. Väčšia košela ako kabát, samozrejme. Je to projekt trošku taký zvláštny, unikátny v tom, že ešte toto mesto, taký projekt s kvapalným plynom nerobilo, je to prvý, ale je napojený na veľký projekt, ktorý sa týka celoeurópskeho projektu, kde sa buduje sieť čerpacích staníc a testuje sa prevádzke skvapalnený zemný plyn. Keď sme podávali projekt, žiadosť o tento projekt, tak sme museli mať potvrdenie od našej vlády, že Slovenská republika podporuje túto cestu cestou LNG, to znamená skvapalnený zemný plyn. Keďže to potvrdil aj náš predstaviteľ, ktorý je pod predsedom Európskej komisie, pán Ševčovič, že naozaj ten trend je taký a on teda informácie by mal mať najlepšie, on má na starosti energetiku, tak sme sa do toho pustili a veríme, že projekt po skončení tohto projektu nášho nadobudne také rozmery, že to bude rozšírené všade. V našom okolí je to vlastne Poľsko a Maďarsko, kde my sme poslední, ktorí sa do toho teraz zapájame a my prepájame tie dva štáty medzi Maďarskom a Poľskom tým dojazdom tých autobusov, ktoré tam môžu jazdiť až 600 km. To je tak na úvod, ak by ste mali k tomu nejaké otázky, nech sa páči. Môžem, keď sa mala povedať za Hanka, ja sa chcem spýtať vlastne, skade bude získavané to palivo, keďže vieme, že na Slovensku ešte nie sú momentálne zdroje. Palivo je zatiaľ rozšírené, čo sa týka strednej Európy, je rozšírené v pobaltských štátoch a tých severských, ale čo sa týka strednej Európy je v Poľsku, kde Varšava má takéto autobusy a ešte jedno mesto,
Čerpacie stanice buduje, už asi 5 ich je v takom štádiu rozpracovanosti už v Maďarsku. Takže v prvom rade zoberieme si v prvých štádiách projektu z Poľska. A v druhom štádiu, druhej časti tohto projektu by to malo byť vybudovaný terminál plávajúci v Bratislave na Dunaji, ktorý by mal byť aj pre nás, aj pre Maďarskú republiku, možno aj na širšie, aj pre Rakúsku, ak aj tých pôjdu do tohto projektu. A ak sa osvedčí vlastne toto LNG palivo, máte v budúcnosti plán aj stavať nejakú takú čerpaciu stanicu, čo som sa dočítal správne? My v rámci tohto projektu budeme stavať aj čerpaciu stanicu. Ide vlastne o to, aby sme sa zapojili do toho projektu celého európskeho, kde sa stavajú tie čerpacie stanice a u nás bude ako v takovej križovatke, zvolené dobre umiestnený, tak bude pokrývať do Maďarska takmer dojazd celé Maďarsko a polku Poľska. Ten projekt bude vlastne trvať zhruba 3 roky? Áno. A výsledkom je štúdia? Výsledkom je štúdia. Výsledkom je štúdia, ktorá by mala tie prognózy, ktoré Európska únia má, že by zavádzalo sa toto palivo v Európe aj pre kamióny, preto sa budujú po Európe tie čerpacie stanice. Či sa to potvrdí, tie prognózy, ako odborníci tvrdia, alebo či to bude lepšie, alebo horšie, alebo či tou cestou sa nepôjde, čo asi zrejme nie je viac menej pravdepodobné, keď na to ide Amerika, Ázia, Austrália, takže by Európa nešla na to. Môžem ešte ja pár otázov. Som len chcel vedieť, že kedy vlastne tie autobusy budú fyzicky prítomné rozvolenie? Mali by byť v pol roku budúceho roku. V roku 17. Čiže cez leto 2017. Tak je predpoklad. Dúfajme, že nesklzneme a niekedy býva, že môže výrobca sklznúť alebo pre nejaké veci, ale predpoklad je taký, že by mal byť v tom 6. mesiaci tu autobus. Čiže by som chcel vedieť, že čo sú to vlastne tie obstarávacie náklady, keďže mesto má tých 80% štiaľa hradiť. Čo sú to a aké výške mali asi? Obstarávacie náklady v tomto prípade nie je to klasická obnova vozidlového parku, toto Európska únia v tomto projekte neplatí. Ona platí len tých 20%, ktorý je rozdiel medzi naftovým motorom a na palivo LNG. Je to len preto, že Európska únia chce aj vo svojich programoch nahradiť vysokouhlíkaté palivá, ktoré sú znečisťujúce, nahradiť za nízkouhlíkaté, tak dopláca rozdiel tej ceny. Preto 20% bude hradiť, ale platí v rámci výskumu tie ostatné náklady, ktoré sú podstatné, ktoré sú palivo, mzdy a režie okolo toho, platí až 85%. Je to veľmi, veľmi štedrý projekt. 85% platí tie ostatné prevádzkové náklady a 20% platí autobusy, kde je rozdiel tej ceny medzi naftovým a plynovým. Môžete povedať, aké sú vlastne v sebe, že v Poľsku si tiež takéto začalo, ale vôbec s tým LNG palivom, aké sú skúsenosti v Európe, čo sa týka dopravy. Je to už niekde, takže to beží nejaký rok. Beží to asi rok alebo dva, to beží vo Varšave. Mestskom to je Varšave, hej? Ešte jedno mesto je, ale vás neviem spomínuť presne, ktoré mesto, ešte jedno mesto je vo Varšave. Ale iná doprava, hej, okrem táto MHD pravita, ale i v inej doprave to už ide. V inej doprave to ešte nie je. Tento celý projekt sa začal tým, keď Európska únia schválila program LNG. Je to možno aj diverzifikácia tých zdrojov, lebo tam prichádza k tomu, že to palivo nedopravujete sa len jednou rúrou, ale dopravujete ho tankermi, vlakmi, kamenmi, čímkoľvek ho dopravujete. A je to menej rizikové ako jedna rúra. Pravdepodobne, ale to sú len moje špekulácie, tak zrejme ten projekt sa vybavil preto a teraz sa budú čerpacie stanice. Dobre, a posledná vec možná, že ako sa to dotkne cez CN list, tie svoje, neviem, nechodím miestom dopravom, takže neviem, ale mám také 60-70 centov sa platí, už je to, myslím, viac rokov, tá cena sa nejako nezvyšovala, ako to bude ďalšie? Keďže sú výdavky nižšie, sú, tak nemôže, tak cena listkov nepôjde hore, a som práve povedala, že nie je dôvod,
A som povedala, že od roku 2020, keď vidíte, že rapidný pokles výdavkov mesta, tak bude tam priestor na to, aby si, lebo to už bude v ďalšom volebnom období, aby si to vedenie mesta a poslanci povedalo, že čo je prioritné, či tie ušetrené peniaze napríklad dajú do viacerej opravy ciest, alebo napríklad znižia cestovné, hej. Ale určite nie je dôvod, tak ako je napočítaný celý projekt, vôbec nie je dôvod zvyšovať cestovné. Ak môžem doplniť, ono je to veľmi jednoduché, lebo ten priestor na to znižovanie tu bude, pokiaľ bude vôľa znižovať cestovné. Záleží teda o tom, čo bude mesto preferovať. Či viac dopravy nejak do kvality dávať, alebo do nejakých zľav a úľav pre cestujúcu verejnosť. Ale je dopýtaj po možno častejších linkách, aby bola hustejší harmonogram, aby boli zavedené niektoré linky špeciálne, napríklad na Cintorín a podobne. Čiže ten dopyt občanov po niektorých linkách je, len z hľadiska ekonomizácie proste sa k tomu doteraz nepristúpilo. Teraz tu by bol priestor napríklad aj k takýmto veciam, aby sa zlepšil časový možno harmonogram linie, ktoré síce nebudú veľmi vyťažené, ale budú možno napasované na hodiny konania pohrebov a rôzne takéto aktivity. Takže toto, tu ten priestor je, lebo vlastne ako keby vypadne z rozpočtu terajších 500 000 eur, ktoré platíme za MHVčku, a budú si môcť poslanci povedať spolu s, teda s vedením, že čo, na, do čoho to budú chcieť investovať. Už to len takú krátku, tá cena tých autobusov celková koľko je? Prosím. Cena tých autobusov celková koľko je? Predpokladaná z toho, vieme tie ceny, ako boli realizované v Poľsku, tak sa pohybuje približne na 250 000, ale samozrejme nie súťaž. Takže 250 000 jeden autobus? Jeden autobus, áno. Nebudeme môcť robiť tak, že sme niečo bez súťaží, musí byť súťaž vedená. Európske peniaze vyžadujú sa bez súťaže všetko. Však aj teraz, keď sme kupovali, tak tie autobusy sa kupovali trikrát po 4 autobusy a boli zhruba tých 250 000, 280 000. A v rozpočte sa nám to zhruba prejavilo tým, že tak medzi, za tie 4 autobusy sa zvýšili odpisy na 100 000 zhruba. Čiže to, my touto cestou, keby sme mali 15 autobusov obnoviť, tak my to nezvládneme v rozpočte. Aby sa zvýšilo o necelých 400 000 výdavky na, nakoniec to aj vidíte, že tam proste by sa zvýšili na dopravu. Tak a to sa rozložilo odpisovanie tých autobusov na 8 rokov. Hej? Čiže tá hodnota autobusu sa rozložila na 8 rokov a my splácame tú 1/8, ale dnes pri 12 autobusoch. A už ďalších 15 by sme takto nezvládli, možno 4, hej? Ale tých ďalších to by bol problém. Ešte predstavte, koľko je tých autobusov? Takto, my na mestskej hromadnej doprave máme 28 autobusov. Z toho 26 ich chodí pravidelne a 2 sú rezerva, keď jeden vypadne, oprava a tak ďalej. Čiže 12 máme obnovených a teraz potrebujeme ten zvyšok. Čiže sa vymieňa v podstate celý ten vozok? Dá sa povedať, áno, ostane jeden. Budú to nízko podlažné autobusy, ktoré ľudia si obľúbia, alebo je to pohodlné nastupovanie, samozrejme aj starší ľudia, alebo skočí, tým sa možno keď potrebujú. Mal by ten park byť nový celý po budúcom roku.